sa nachádza hneď vedľa tej jaskyne, ktorú ste videli v minulom videoblogu. My vlastne pokračujeme ďalej v ceste. Sme tu 3 dní, natáčame všetko, akurát vám to zosekám. Čiže tá pláž bude nejak 2-3 minútky. Odtiaľ to už vidím, úplne sa teším, jak sa hodím do tej slanej, dúfam, že studenej a ne horúcej vody. Hi! Just focus on the road. Hi! Ahoj! Ako sa dáš? Ako sa máš? Pekne. Sa pripravuje zase na Slovensko. Dobre ľudia, dáme si väčšiu pauzu, až keď sa dostaneme na pláž. Akurát rýchla obočka na Tampang Beach a opäť tu máme extrémne klesanie. A toto si pamätám 2 roky dozadu, tu bolo stavenisko, keď sme sem došli, takže som fakt zvedavý, ako to bude vyzerať. Úplne sa na to teším, lebo posledne, keď sme tu boli, sme chceli sa ísť vykúpať a nemali sme úplne tú možnosť. Že toto, čo uvidíte, tak je v podstate zrekonštruované a nie je to viac ako 2 roky staré, lebo 2 roky dozadu tu bola tá rekonštrukcia. Ja. Takže sme zaparkovali a prvé, čo ma tu oslovilo, tak je tento viewpoint, ktorý je hneď pred nami. Chcem sa pozrieť, ako vyzerá tá výhľadka. To nebudú stromy, ktoré by zavádzali, si myslím. S tým, že je to tu také väčšie, tak sa poďme pozrieť, čo tu vybudovali za tie posledné 2 roky. Pláž je jemne skalnatá, ale je tu kryštálovo čistá voda, tak ako na kolárne. Čiže akože, myslím si, samozrejme pôjdeme ju otestovať, aby som nehovoril, ale moja prvá domnienka je, že v podstate ten problém, čo tu bol predtým, že nemáte kam sa ísť normálne okúpať do mora, kde by ste neriskovali, že sa celý doškierate a tak ten problém zmizol. I think they make nice work and it will be easy to swim, we will see. A vlastne to posledné video, čo sme natáčali z tej skaly, tak to bolo, tuto môžete vidieť ten altánok a tie skaly boli vlastne tuto, je to na skutri asi 2 minúty od seba a tá voda, tá je tu akože úplne, že luxusne čistá, krásna. Yeah, this beach reminds me the pureness and clarity in the water of Egypt, you know? It's not so polluted, it looks nice. Takže fakt tá voda, to je úplne, že Egypt, Malta a tak. Že teším sa, normálne, že sa veľmi teším, že tam pôjdeme. I'm so excited to go there. I think we can take a sun bath. Ja. To je parkovisko skútrov, pokiaľ by ste teda asi neprenajali skúter, tak fakt každé ubytovanie má kontakt na niekoho, kto má takto tuk-tuk a aj tuk-tukom sa sem viete v podstate dostať. Akurát nemám poňatia, aká by bola cena. Ale tuším, kedy si sme používali na tomto ostrove, ale nechcem klamať, či Grab, Bolt alebo niečo, ale viem, že nejaká z tých aplikácií sa tu dala tiež použiť. Teraz v podstate prichádzame do tej zóny. Tu naľavo máme nejaký obchodík, tu sú toalety, asi sprchy. Je tu nejaký obchod s jedlom, reštaurácia, ubytovanie, mini obchodík. Tu vidím ďalšiu reštauráciu. Tu sú slnečníky. Ticket counter. Vyzerá na nejakú reštauráciu. I just want to walk here and see what they have. Hello. Tu majú nejaké nugetky, hranolky, ovocie, zeleninu, teda ovocie. Tu majú klasické, predpokladám, thajské jedlo. Takže akože je tu toho dosť a toto vyzerá na nejaký obchodík so snackmi. Hej, tu snacky. Tam
je opäť nejaká vyhliadka, môžeme ísť dole. I don't know, firstly we can go to take, for example, some sunbed and lay down and then we can go for something. Okay. I think I will eat also because we didn't eat so much. Yeah. It's hard to go on the stairs. Ťažko sa hodí po schodoch, lebo fakt akože už tretí deň beháme. I think for the first we will ask them how to take the... I think we can just sit and someone will come, you know? Or there is some ladies sitting and waiting. I don't know if it's about the beach or no. OK, zorientujeme sa a potom vám dám info. Kúpili sme si lístky, jeden lístok stal 30 bátov, takže 60 bátov, to máme nejaké euro 80 dokopy a kupuje sa to tuto potom vľavo v tom stánku, hej, ako máte obchody, tak tam zaplatíte a následne si môžete vybrať, kde chcete si sadnúť. Takže ideme si niekde sadnúť, potom si pôjdeme po jedlo, po pitie, hovorili, že yeah, we can sit here. I just thinking about the moving sun, you know, like this is west side, so it will go slowly down. So I think there will be sun soon, you know? Yeah, but now we can sit and then we can move, I think. Yeah, okay, because I was thinking about sit there. It is up to you. Okay. OK, takže zložíme sa tu, potom si vieme objednať jedlo a tak, hej. Inak pláž vyzerá pekne, akurát som si nezobral opalovací krém so sebou, čo ma troška mrzí. Ďalšia taká vec v Thajsku, že v pohode si tu môžete nechať osobné veci hodené, hej, presne také niečo ako častokrát vidíte na Reelska v Dubaji. Niečo podobné je Thajsko, môžete si nechať v kúde osobné veci takto pohodené, nikto vám nebude kradnúť, aj keby ste tam mali, čo viem, peňaženku, mobil a tak, je to tu celku bezpečné. A vybrali sme sa teraz hore z toho dôvodu, že ideme si kúpiť niečo na jedlo, lebo fakt sme hladní. A potom sa zložíme. Ja si možno pozriem ešte opalovací krém, aj keď jeden mám akože v ruksaku na hotelovej izbe. Som troška nedomyslel, ale asi to bude lepšie ako sa spáliť. Uvidíme. You will take maybe some fried rice. Yeah, I think so. Okay. Ceny tu majú okolo tých, povedzme 70 až 90 bátov za jedlo, čo je celku v pohode. Also they have basil. Mm-hmm. But what do you want? The basil or fried rice? We will see, I just seeing. But every restaurant they have the shrimp. Yeah, I know. Can we check also here and then decide? Akurát som videl, akurát tam šupala, že ako sa to povie, neviem ako to poviem po slovensky, ale krevety, hej, tak úplne mi nebolo do jedla. A tak, tu majú smutička za nejakých 80 bátov, tak tiež. Dobre, uvidíme, ideme sa dohodnúť, čo zoberieme. Boli sme si objednať hore jedlo a hej, ona tam šupala proste živé krevety a ja nemôžem cítiť morské plody a tak. Zase nebudem mať, posledne som mal predsudky voči jedlu a jedlo bolo vynikajúce a nebola tam cítiť nejaká ryba, mačka ani nič spojené s morskými plodmi a tak nebudem mať predsudky teraz, dúfam, že to dobre dopadne a tá pláž, akurát sme sa bavili, vyzerá fakt akože luxusne, ani tu nie je veľa turistov, ani nič, lehátko stojí 30 bátov, hej, keď si zoberete aj so slnečníkom, takže v podstate 60 bátov namiesto 200 bátov ako na kolárne. Takisto ubytovanie je tu oveľa vlastnejšie ako na kolárne, reštaurácie sú tu za polovičné ceny ako na kolárne. Takže keď si zoberiem, že teraz tu majú vybudovanú tú pláž, ešte pôjdem do vody a to budem musieť zhodnotiť, ale celkovo pokiaľ by ste sa chystali niekam na ostrov, tak za mňa dáva oveľa väčší zmysel ísť sem na ten Koh Si Shan ako na kolár. Máte tu čo robiť aj mimo toho, že idete iba si zaplávať na pláž, môžete si tu zaplávať na pláž. Hej, a finančne je to akože rozdiel, že kolárny je dvakrát taký drahší. Jedine, čo je také, ako by som povedal, troška také otázne, je cena transferu,
lebo loď máte nie 30 batov ako na Koh Larms Pattaya, ale máte z Bali, nie Bali High Pier, jak sa volá ten, zabudol som, jak sa volá ten pier, z ktorého sme išli, ale cena je 60 batov na osobu, hej, čiže losy je v podstate dvojnásobok, lebo idete aj tam aj naspäť a takisto si musíte zaplatiť za taxík z Pattaya alebo nejaký odvoz, hej, alebo parking. My sme išli nakoniec Boltom, lebo Bolt nás vyšiel nejakých 400 bátov, ale kebyže ideme autom, tak zaplatíme za benzín povedzme nejakých 200 bátov a ďalších 1000 bátov za parking, lebo je tam jedno verejné parkovisko, alebo bol tam nejaký festival, bol uzavreté a tak, takže nemohli sme parkovať zadarmo, inak by to bolo v pohode. Každopádne, pokiaľ ste to neboli, tak si myslím, že fajn voľba. Veľa ľudí sem práve nechodí práve kvôli tomu, že tu nebola pláž a podľa mňa časom sa to rozklerikne, lebo jak ste videli, tak spravili aj tie jaskyne a tie jaskyne boli už v celku ako turisticky poznačené, čiže myslím si, že na tento ostrov bude chodiť čoraz viac a viac turistov už len preto, lebo tento ostrov je oveľa bližšie ku Bangkoku ako napríklad Koh Larn, hej. Jedlo nás vyšlo 160 bátov, ja som si dal patkapau, hej, bazálkové kura. A Sunisa si dala nejaké nudle. What did you get? Noodle. With what? We call it lakna in Thailand. It's the noodle in the soup for the chicken soup. Kurácia polievka s nudlami. Dobre, ideme to zjesť, som strašne hladný. Jedlo bolo akože fakt, že super. A medzi tým, ako sme jedli, prišiel kamarát sa vrátil naspäť. Chvíľu počkam, aby som po jedle hneď nešiel do vody a potom vyskúšam tú vodu, som zvedavý, lebo vyzerá fakt lákavo. Poďme si to teda pozrieť, aspoň mi troška vytrávi. Tuto vľavo sú v podstate na pláži toalety. Tuším, že sa platí za ne nejak 10 batov. A nie som si úplne istý. S tým, že tu sú potom nejaké atrakcie. Vidím paddleboardy. Hej, 10 batov je za toaletu, 50 batov je za sprchu. S tým, že tu sú potom rôzne atrakcie. Ešte si zobrať do vody ako na fočku a tak. Ale čo vám chcem ukázať, tak je tu cedulka Danger, teda cedulka nebezpečenstvo. A to je na pravej strane tejto pláži, tuto. Že v podstate, keď sú tie vlny vyššie, tak podľa mňa to v pohode dosiahne až sem hore. A toto je to, čo tu vybudovali za ten čas, hej, že môžete vidieť, že je to absolútne ako keby nové a my tuto hore sedíme. Do vody sa dostanete v podstate jednoducho, ja som zakopol. Takže pôjdete po týchto schodíkoch dole, alebo môžete zaskočiť a potom sa vyšplhať, to už je na vás. Každopádne toto vám chcem ukázať tú zónu, čo je považovaná za nebezpečnú. Čo sa som sa bavila pred chvíľou s tými ľuďmi, čo tu pracujú. My sme si mysleli, že tá zóna Danger, nebezpečenstvo je tu hlavne kvôli tomu, že vás môže ako keby tá vlna oplieskať o tie skaly, čo je všeobecne ako nebezpečné. Ale prečo to tu je? Teraz som si všimol ešte, to dole je otok. Hej, takže tiež neúplne ideálna vec. Každopádne je tu tá zóna Danger a je to z toho dôvodu, že je tuto vo vode, všade môžete vidieť také škvrny a to sú v podstate skaly. A na tých skalách sú rôzne mušle, čiže keď idete tuto do vody, tak jedna sa na tých skalách veľmi môžete rýchlo šmyknúť a druhá extrémne dorezať na tých rôznych koráloch, mušlách a všetko, čo je to obrastené tam. Čiže potom tuto vľavo je tá pláž čistejšia a keď mi troška vytráví, tak sa tam pôjdeme pozrieť. Tu vyzerá pláž, ja mám GoPročku iba na prstoch, dal som si dole momentálne topánky, aby som si ich nenamočil. A dúfam, že sa tu niekde nevysypem. Vidím tu nejaké kamienky. Ale ďalšie schody boli až moc ďaleko, hej. A nechcem si namočiť topánky, tak idem bez nich. Že je cítiť, že je to v celku taká kamenná pláž.
ale sú tu také miesta, ktoré sú iba od piesku a potom sú miesta, kde je ako keby veľmi veľa kameňov, takže tým sa vyhnem a možno si zoberiem topánky do vody, lebo na tých kameňoch to nie je úplne ideálne. Ešte ma to dokonca stiahlo. No a vo vode budem iba chvíľu, lebo stále nezobral som si ten opalovací krém a nechcem sa úplne spáliť, takže nepôjdem ani do nejakej hlbšej vody alebo niečo. Ale tie kamene sú také akože mínus oproti tomu kolárnu, čo som hovoril predtým. Hej, to je asi taká, povedal by som možno jediná vec. Fú, ale je to príjemné. Že vážne, prekvapilo ma to, lebo som nemal úplne veľké očakávania z tej pláže. Takže som milo prekvapený. Ukážem vám to teda ešte aj pod hladinou. Dúfam, že to budete počuť, lebo som pre chvíľu namočil GoPročku. Ale... Takže tak, toto vyzerá pod tou hladinou. Dúfam, že to bude dobre teda vidno. A ja si idem užiť fakt studená voda, je úplne, že najviac luxus. Takže majte sa krásne. Odtiaľto uvidíme, či vám ešte niečo ponatáčame alebo nie, lebo neviem úplne, čo tu ešte natočiť. Akože tie reštaurácie a tak, to je jedna z tých vecí. A tu mám pod sebou piesok, super, takže sa môžem postaviť. Takže tam bola iba nejaká kamenná línia. Hej, a fakt to tu vyzerá to tu jak z tých dovolenkových katalógov v Thajsku. Tie palmy, skaly a všetko. Ja si myslím, že ten jeden rezort, čo tu je, tak možno aj tie ponúkajú cestovky, lebo som počul dosť ako zahraničných turistov tu. A ja môžete sa pozrieť, že toto je presne taký ten úplne, že tropický záber z dovoleniek. A ja napadla mi ešte jedna vec, ako vždycky hovorím, prosím vás, keď vás niečo napadá k tomuto miestu, keď sa chcete o niečom porozprávať, keď vám príde niečo zaujímavé, máte nejaké otázky, niečo, čo som nenatočil o celom ostrove, tak určite mi to môžete napísať dole do komentárov, hej, nepodceňujte to. Takisto pokiaľ chcete, aby som vedel, že tieto videá niekto pozeral, lebo som uvažoval viackrát nad tým, že či to skončiť alebo nie, ale stále mi to dáva význam proste natáčať pre kamarátov, známych, rodinu aj tak. Napriek tomu, že tie videnia práve z týchto dovolenkových záberov alebo z toho cestovania, ktoré vlastne my zažívame celoročne, tak nie je to úplne, nemám rád clickbaity, nemám rád proste extrémne miniatúry, jak to robia youtuberi. Ja to viem, že kebyže to robím tak to má tisícky videní a všetko, ale to úplne nie je môjim cieľom, hej. Každopádne, pokiaľ chcete, aby som vedel, že ste si to fakt, že pozreli, hoďte tam ten like, ja aspoň uvidím, koľko ľudí naozaj tieto videá dopozerá dokonca z toho počtu tých ľudí, čo to vidia. A pokiaľ si myslíte, že niekto by sa tu mal zastaviť, pokiaľ poznáte niekoho, kto dlhodobo žije v Thajsku, alebo poznáte niekoho, kto jazdí do Thajska pravidelne, tak toto je jedna z najnovších vecí, ktorú tu máte v okolí Pattaje vybudovanú, hej. Tuto pláž, ako som hovoril, 2 roky dozadu to bola proste rekonštrukcia, celá tá pláž bola zavretá. Málo kto vie, že tento ostrov má veľa zaujímavých historických vecí, ktoré sme si ukazovali už v predošlých videách. Hej. Neveľa ľudí vie, že tieto veci sú tu kúsok vlastne od Bangkoku. Je to medzi Bangkokom a Pattayou v podstate na polceste. Takže myslím si, že keď to niekomu prezdielate, tak to bude veľmi napomocné. Občas je aj náročné uvažovať nad tým, čo všetko by som vám chcel ešte povedať, lebo to video by bolo veľmi dlhé. A občas zase naopak nemám čo úplne dodať. A to sú práve tie momenty, prečo aj sa vás pýtam na tie komentáre a všetko. Idem sa vychladiť čo najviac. Dúfam, že ste si užili tieto videá z Koh Sišangu. Uvidíme, čo budeme natáčať ďalej. Či budeme ešte niečo natáčať ďalej. Lebo náš pobyt po skoro 5 mesiacoch v Thajsku sa už pomaly chýli ku koncu. Máme vytipované ešte nejaké ďalšie destinácie, nejaké ďalšie miesta, ktoré by sme chceli navštíviť. A tie vám nebudem ale prerádzať úplne dopredu, nechám si ich v tajnosti, lebo ako vidíte aj tieto videoblogy ja postujem väčšinou niekoľko mesiacov neskôr, ako ich natáčam. Je to z hľadiska bezpečnosti, je to z hľadiska aj toho, že mám proste veľa iných aktivít, ktorým sa chcem venovať a nemôžem úplne venovať 100% času týmto videám.
lebo v podstate každé to video nie, že mi nezarába, ale to každé video som to minule prerátával a každé video mám na ňo náklad zhruba 100 až 150 eur, keď prerátam úmrtnosť techniky, keď prerátam nástroje, ktoré musím používať tak, aby to bolo proste tak, ako to ja chcem. Takže je to také, že je to v tom mojom to-do liste až niekde na konci. Každopádne veľmi ocením, pokiaľ budete viac interagovať, pokiaľ sa zapojíte. Díky moc, vážim si, že to pozeráte a ja sa idem schladiť kompletne najviac, ako len môžem.